Jieka zbierka uvádza pojednanie na tému poverčivosť versus viera. Toto je reč o poverčivosti, o mylnej viere a viere v reálne veci. Ak sa vám bude zdať, že miešam tieto veci medzi sebou, to robím preto, lebo aj v myslení človeka tieto veci sa miešajú. Nikto to nemá v myslení rozdelené na určité časti. Človek ako živá bytosť myslí komplexne. Aspoň by mal. A toto pojednanie vlastne robím preto, že je dobré vedieť, ako tieto veci fungujú. Je dobré skúmať tieto veci pre človeka, aby sa vedel zariadiť sám vo svojom živote. Viete mi povedať, čo to znamená, keď vám cez cestu prebehne čierna mačka? To znamená, že mačka niekam ide. Pozor na poverčivosť. Zahoďte poverčivosť. Poverčivosť je veľmi nebezpečný aspekt v živote človeka. Poverčivosť je viera v povery. Povera je primitívna viera v javy alebo bytosti a skúsenosti, predmety a ich vzájomné pôsobenie na život človeka, na okolie človeka. Ale takisto aj z mnohých vecí, úplne bežných vecí, dobrých vecí, si človek môže vo svojom vnútri vyrobiť poveru. Takú osobnú poveru. A to sa stáva vtedy, ak niečomu veríme, sme o niečom presvedčení, bez toho, aby to malo nejaký reálny základ, aby sme vedeli prečo, aby sme vedeli aspoň z časti dôvod, prečo tomu veríme. Alebo aspoň z časti to, ako to funguje. Proste je to viera poverčivým spôsobom. Poverčivosť je veľmi rozšírená a nielen medzi ľuďmi, ktorí sú neveriaci v Boha a často si touto poverou nahrádzajú vieru v Boha alebo nahrádzajú si nejakú vieru poverčivosťou, ale zmocňuje sa pričasto aj veriacich ľudí. Povera alebo poverčivosť má veľkú moc nad človekom, ak sa jej oddá, lebo človek sa už rodí tak, že musí niečomu veriť. Musí mať súhrn vecí, princípov, vzťahov, ktorým verí. Človek potrebuje mať prirodzene niečo, čoho sa pridrža vo svojom živote. Niečo, podľa čoho chápe svet okolo seba a svoje postavenie v tomto svete. Z tohto prirodzene vyplýva, že vlastne každý človek verí. Každý človek niečomu verí, nejakým spôsobom verí. Všetci sme vlastne z tohto pohľadu veriaci, ale veriaci v rôzne veci a rôznym spôsobom. Logické je, že mnoho z týchto vier sú buď viery falošné, sú to povery, alebo sú to viery nesprávne. Ako teda sa zorientovať, ako rozlíšiť, čo je viera, čo je správna viera, čo je nesprávna viera, čo je povera, ako sa vyznať v tej záplave informácií, ktoré dnes na nás doliehajú, ako sa vyznať v tom, čo nám ponúka svet, čo nám ponúkajú médiá, čo nám ponúkajú priatelia, známi, rodina, proste rôzni ľudia ďalší, ktorými sa stretávame. Ako rozlíšiť tieto veci, lebo rozlišovanie je povinnosť človeka, rozlišovať nie je možnosť pre človeka. Rozlišovanie nás chráni a vedie nás životom. Ak niekto nerozlišuje veci, tak blúdi, doslova blúdi.
Začal by som tým, že každá vec na svete má nejakú svoju podstatu. Každá vec má nejakú svoju základnú vlastnosť alebo súhrn základných vlastností a každá vec má zdroj, z ktorého pochádza. A práve tento zdroj na tento zdroj by sme sa mali pýtať ako prvé. Vždy, keď sa s niečím stretneme, mali by sme sa pýtať na zdroj toho, odkiaľ to pochádza, kto to povedal. Nazvime si to autorizácia tej veci. Čokoľvek nám v živote je predložené, pýtajme sa po autorizácii tej veci. Pýtaním sa po autorizácii tej veci už v základe vlastne odbúrame mnoho vecí, mnoho tzv. Zaručených pravd, či už z tradícií, či už z vymyslení od ľudí, či už nejakých princípov vymyslených, nepravých. Viete čo, nepohrdám nejakými starými civilizáciami, starými kultúrami, ale žiaľ aj v generáciách pred nami boli ľudia rôzni, boli ľudia poverčiví. Bolo ich mnoho zmetených, poverčivých ľudia, ktorí si radi vymýšľali. A keďže bolo mnoho poverčivých ľudí, tak sa aj mnoho povier zachovalo, ale taktiež sa nám zachovalo mnoho chybných tvrdení a presvedčení týchto ľudí. Častokrát tie presvedčenia mali z nedostatku vzdelania alebo z nedostatočného postupu vedy ešte v tých časoch. A tak každý z nás si musíme oddeliť tieto veci, tieto nesprávne veci, ktoré sme zdedili, vlastne, ktoré k nám priputovali od našich predkov. Musíme si ich oddeliť od tých dobrých vecí, ktoré nám títo predkovia zachovali. A zároveň dotazom na autorizáciu už v zárodku odbúrame mnoho moderných povier, ktoré dnes vyvíjajú ľudia, ktorí sa dnes medzi ľuďmi hovoria a podobne. Ako som už povedal, každý človek, každý my máme svoj súbor rôznych vier, povier, názorov, rôznych vecí, na ktoré sa spoliehame, vlastne podobne. Proste celý tento súbor, cez ktorý sa pozeráme na svet, cez ktorý vnímame svet a charakter veci. A nakoľko ja tu vyzývam ľudí k roztriedeniu týchto vecí, k poznaní právosti veci, tak nevyhnutné je na to, aby každý z nás mal úprimnosť pred sebou, aby každý vedel byť pred sebou sám tak úprimný, že vie si povedať, že toto nie je dobré, čomu som uveril, aby to vedel zmeniť, vymeniť, aby vedel triediť v sebe tieto veci, aby sa nedržal človek o zlom krky niečoho len preto, že tomu verí. Aby sa nedržal nejakých princípov a niečoho, čo sa v minulosti naučil, lebo tomu uveril. Jednoducho triete. Nikto z nás nie je neomylný. A takisto by som odporúčil si uvedomiť, že to, že som niečomu uveril, neznamená, že to je práve. Ako moje uverenie nie je dôkazom pravosti. Takisto ani dokonca moje uverenie nie je dôkazom pravosti tej veci pre mňa. A tiež si uvedomme, že to, že som uveril nesprávnej veci alebo nesprávnym spôsobom, to priznanie si nerobí zo mňa menej cenného človeka. Neuberá to nejako z mojej hodnoty. Inteligentní ľudia na sebe pracujú. Inteligentní ľudia chápu, že týmto triedením treba vždy začať. Inteligentní ľudia chápu, že nie je nikto na svete, kto by nebol dotknutý nejakými poverami, chybnými vierami a podobnými vecami, omylmi rôznymi nepravdami. Viera je pevné presvedčenie o niečom alebo o niekom, o správnosti, pravdivosti, istote, o existencii niečoho, o existovaní. Je to dôvera v niečo alebo v niekoho.
Preto tento výraz má dosť široký význam. Pre tieto veci je dôležité, čomu človek uverí. Vytvára to okrem už toho, čo som spomínal, tak toho pohľadu na svet, chápanie sveta okolo seba. Takisto to má základný vplyv na rozhodovanie sa človeka. Tieto malé veci, ktorým som uveril, ovplyvňujú to, ako sa rozhodujem. Či už v danej situácii, ktorá je dotknutá týmto, alebo celkovo. Takisto to, čo mu uverí človek, vytvára aj charakter človeka. Aj na tomto je dobre vidieť, ako je dôležité triediť to, čo mu človek uverí a čo mu neuverí. Technicky nám z toho vyplýva, že proti povere neexistuje niečo ako neviera. Jednoducho tak, ako všade vo svete okolo nás neexistuje prázdno, tak ani v tejto veci neexistuje prázdno. Jednoducho, ak niekto tvrdí, že niečomu neverí, tak vlastne len verí, že neverí. Reálne len ignoruje. Premýšľať, či možno hovoriť o tejto veci nejakej, či už zo strachu, z pohodlnosti. Proti povere je účinná len správna viera. Viera v pravé veci. Ako príklad môžem uviesť takú modernú poveru, ktorá je medzi mladými. Mladí si často rozprávajú o neškodnosti určitej drogy. O tom, že je neškodná, že proste len spoločnosť nechce, aby ju brali a tak ďalej. Má to nejaké určité iné aspekty. A poverčivosť niektorých mladých ľudí je, že uveria tejto veci len na základe toho, že im to niekto povedal. Niekto v škole, len proste nejaký kamarát to povie a oni už tomu veria. Uveria tomu. Následky pre nich samozrejme to môže mať fatálne, katastrofálne. Ak zaujme mladý človek tomuto inteligentný postoj, tak preskúma životy ľudí, ktorí tú drogu brali. Preskúma to, čo hovoria na tieto veci vedecké štúdie, vedecké výskumy. Samozrejme, že tento skúmajúci mladý človek príde na to, že táto droga je veľmi škodlivá, že zničila kopec ľudských životov. A tak, ako vidíme, tak tú poveru v to, že tá droga je neškodná, nenahradí neverenie, ale nahradí ju viera v to, že tá droga je škodlivá. Ale viera na základe reálnych skúseností, na základe reálnych vedomostí. Je to viera, presvedčenie, kde sa dá povedať, že viem. A presne takto nahradzajme povery vzdelaním. Ďalší príklad si požičím z tradičných povier našich predkov. Niektorí predkovia naši verili tomu, že ak jedia šošovicu na štedrý deň, šošovicovú polievku na štedrý večer, tak že budú celý rok bohatí, že budú prosperovať. Toto nebudem vysvetľovať. Ak sa vám to zdá niekomu milé, tak odporúčam kúpiť si za auto šošovice a jesť ju celý rok. Povery prenikajú do duše človeka zo strachu, z nedostatočnej dôvery vo svoje schopnosti, v Božiu dobrotu, vo svoje rozhodnutia. Ako veriaci človek viem, že proti poverčivosti je účinná viera Bohu. Veľkosť poverčivosti totiž svedčí o malosti viery Bohu. Dôvery Bohu. Áno, vedome hovorím o viere Bohu, aby si to niekto nezamenil vo vieru v to, že Boh existuje. Myslím naozaj vieru, dôveru Bohu. Dôverovanie jemu. Ale aj to spôsobom opierajúcim sa o
reálne veci, opierajúcim sa o autorizované informácie. Mnoho ľudí má problém s kresťanstvom, lebo stretli ľudí, ktorí žili kresťanstvo alebo žili niečo, čomu hovorili viera v Boha, žili to poverčivým spôsobom, nie ako naozajstnú živú vieru. Chcem vám povedať, že biblickým nárokom je, že povera a viera by nemali žiť v jednom srdci. Existuje veľa druhov povier, ktoré sú dané kultúrou, národnosťou, etnikom a takisto sila poverčivosti je rôzna u rôznych ľudí. Poveria vždy má vzťah k zdraviu, k úspechu, k nášmu osudu, alebo naopak k chorobe a smrti. A týka sa najčastejšie budúcnosti človeka. Preto pri poverčivých ľuďoch nasleduje snaha dozvedieť sa o budúcnosti viac, dozvedieť sa o našom osude niečo. Väčšinou na to využívajú vešcov, vykladačov kariet, rôznych hádačov z ruky, astrológov, špiritistov rôznych, používajú na to rôzne horoskopy a kývadlá, kryštálovú gulu niekedy. Tieto praktiky všetky patria do oblasti okultizmu už. Tak veľmi ľahko moderný človek dnes padá do týchto vecí, vojde do okultných vecí. Okultizmus je veľmi nebezpečná vec pre každého človeka. A pre kresťana je absolútne neprípustný. Do okultizmu patrí aj mágia a veci okolo nej. Povery človeka udržujú vlastne v strachu, poverčivého človeka samozrejme. Udržujú v strachu, v obavách, s tým, že nemá istotu na tom, čo sa stane. Ako napríklad tá čierna mačka, ktorá prebehla cez cestu, alebo dátum piatok 13. Tieto povery sú úplne vymyslené, ale napriek tomu poverčivý človek z nich cíti neistotu a strach. Poverčivý človek má strach z vonkajšieho zásahu do svojho osudu a preto sa často spolieha na nejaké vplyvy, na nejaké imaginárne náhody alebo na nejaké imaginárne bytosti, na nejakú imaginárnu silu, ktorá mu má pomôcť v živote a podľa neho. A spolieha sa na tieto veci samozrejme viac ako alebo v tej danej chvíli sa spolieha na tie veci viac ako na nejakú svoju činnosť, svoje rozhodnutia a dobrotu Božiu. A povera často človeku vyvinie úplne nesprávnu vieru, úplne ako keby také osobné, nesprávne nejaké náboženstvo, ktorému sa človek poddáva potom, ale tým pádom sa nepoddáva Bohu. Ale rovnako aj kresťanská viera v človeku môže byť zdeformovaná poverami, môže byť rôzne zničená alebo znefunkčnená poverčivosťou, poverami, ktoré s reálnou vierou nemajú nič spoločné. Napríklad, keď sa u niekoho vyvinie viera v rôznych ľudí, rôznych patrónov a rôzne predmety, amulety a podobne. Proste rozrastie sa v človeku do takej sily, že sa k ním niektorí veriaci obracajú viac ako k Bohu. Že niektorí veriaci až prestanú vnímať Boha. Ale dnes je moderný a rozšírený spôsob aj vyťahnuť z Biblie napríklad nejaký jeden verš alebo jeden princíp, napríklad o tom, jak Boh požehnáva ľudí, ako svojich veriacich Boh požehnáva. Ale na tomto postaviť celú svoju vieru, celý svoj svetonázor
a úplne ignorovať ostatné aspekty, ako je napríklad to, že človek má byť poslušný, že má robiť pokánie. Častokrát z tohto sa potom vyvinie viera v samotnú vieru. Biblia sa stavia proti rôznym takýmto veciam, ako napríklad by som prečítal v 5. knihy Mojžišovej, Deuteronomium, z kapitoly 18, verše 10 až 12. Nenajde sa u teba nikto taký, kto by viedol svojho syna alebo svoju dcéru cez oheň, ani veštec, ani planetár, ani zaklínač, ani čarodejník. Ani bosorák, ani dopytujúci sa vešteckého ducha, ani vedomec, alebo taký, ktorý by sa niečo pýtal mŕtvych. Lebo ohavnosťou je Hospodinovi každý, kto to robí, a práve pre tie ohavnosti ich vyháňa Hospodin tvoj Boh od tvojej tvári. Ešte by som tam pridal kľudne hneď nasledujúci verš, potom 13., ktorý potom hovorí: dokonalý budeš s Hospodinom svojim Bohom. A tak kresťan vkladá svoju nádej miesto do povier do rúk Božích, do Božieho milosrdenstva. Zároveň do svojho rozhodovania sa, do svojho konania. Na to, ako ja chápem pomer medzi poverou a vierou, by som použil Ježišov výrok priamo, ktorý síce hovorí o mamone, ale ja ho principiálne použijem. Prečítam z Matúša, Evangelium podľa Matúša, kapitolu 6, verš 24. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamonu. Tak takisto nemôžete veriť naraz. Aj poverám, aj veriť v Bohu. To sa proste vylučuje. Myslím, že je to jasné, ale pre istotu to ešte zdôrazním. Viera Bohu vylučuje už zo svojej podstaty poverčivosť a vieru v povery. Obsah viery je spoľahnutie sa na Boha, na Hospodina, a tým pádom už tam nie je priestor pre spoliehanie sa na rôzne viery, povery a podobné veci, na iné veci. A keď sa človek spolieha na Hospodina, tak zároveň sa podriadenie tomu samozrejme spolieha na svoje rozhodovanie a spolieha sa na svoje konanie, na svoju činnosť, ale nie na nejaké imaginárne veci. Ale zároveň by som chcel povedať, že ani Boh, ani samotný Boh, stvoriteľ, nechce od nás iba takú slepú, poverčivú vieru v Neho, alebo jemu. Je veľa zmienok v Biblii o tom, že Boh dokazuje svoju lásku k človeku, že Boh dokazuje svoju lásku nielen k ľudstvu, ale aj k človeku ako k jednotlivej bytosti. A Boh chce, aby sme túto lásku, ktorú nám dáva, alebo tú starostlivosť, ktorú o nás má, aby sme ju vnímali, aby sme ju vedeli rozlíšiť, rozsúdiť a vnímať. Aby som za všetky zmienky prečítal aspoň tak, ako to píše žalmista, on napísal žalmista, v žalme 34, verš 9.
Okúste a vidzte, že dobrý je Hospodin, blahoslavený muž, ktorý sa utieka k nemu. Veľmi jednoduché a pekne zhrnuté. Navrhujem, robme svoje rozhodnutia podľa princípov Božieho slova, podľa princípov, ktoré nájdeme v Biblii. Konajme rozumne. Rozhodujme sa rozumne. Nečakajme na náhody rôzne odvodené z povier a podobných vecí. Viete, ja dosť často opakujem takú vec, že zo skúsenosti, že človek, ak neuverí Bohu, tak potom má tendenciu uveriť hocičomu. Potom všeličo človek verí. Tu sa sama ponúka otázka, prečo vravím o kresťanstve, prečo vravím o Biblii a podobne. Prečo nie o iných náboženstvách? Ako som k tomu prišiel? No, presne tak, ako som opisoval v prvej časti tohto pojednania. Riešil som ako prvú autorizáciu autora, autoritu a tak ďalej. Ak niekto bude chcieť, tak celý tento proces mu môžem osobne porozprávať. Je to nadlho a je to trochu už iná téma. Ale napriek tomu, ak tomu niekto neverí, ja sa neurazím. Ani ja som kedysi neveril. A napriek tomu vyzývam všetkých, hľadajte Hospodina, stvoriteľa všetkého. Áno, občas mi niekto povie, že sa spolieha iba na zdravý rozum a ja na to odpovedám, zdravý rozum je skvelý nástroj. Ja naozaj som vďačný Hospodinovi, že nás ním obdaril. Je to skvelý nástroj, ktorý narába s informáciami. Ale ak racionálny rozum narába s nesprávnymi informáciami, tak výstup z toho, čo spracuje, nemôže byť dobrý pre človeka. Je proste nesprávny. Lebo na vstupe, keď mám zlé informácie, mám zlý spôsob možno, ako s nimi pracujem, ako s ich spracujem, tak výstup proste nemôžem očakávať dobrý. A to, aké informácie rozumu dáme, ale hlavne to, aký nástroj, aké to meradlo má náš rozum na to, aby spracoval tie informácie, to záleží od toho súboru vecí, ktorým veríme. Je to niečo, čo ja volám taký vnútorný svetonázor človeka. A vnútorný svetonázor človeka je odrazom tých vecí, ktorým človek uveril. Ale to už začíname inú tému. Niekedy na budúce snáď. Ja by som sa rozlúčil s veršom z Izaiáša 55.6, kde Izaiáš hovorí: hľadajte Hospodina, kým sa dáva nájsť, vzývajte ho, kým je blízko. Želám vám dobré rozhodovanie sa.